No tak tentokrát robíme nadstavbu fekal na jasku MTF 27 Agro. Takže ako vidíte, zoberieme si tento plášť a tuto máte poznačené dierky, hoci kde, takéto, kde si tieto dierky si takto rozrežeme. Tieto čiarky, kde idú potom, takto si to rozrežeme. Takto podľa čiarkoch. Takto. Môžete si to aj vyrezať. Najprv, aby si nezabudli, lebo potom sa tu budú vpichovať dovnútra rôzne tyčky a jakly, aby to lepšie drbalo, lebo keď si nalepíte iba na povrch, tak to nestačí, lebo to dosť také nachylné na odlomenie. Takže všetko si tu povyrezujeme. A keby to nestačilo, tak ešte s pajdľou alebo takto si tieto dierky zväčšíme, hej, takto. Hej, takže takto tu potom pôjdu, takéto dierky sa potom tu si ešte zväčšíme, takto. Zväčšíme tie dierky, takto. Hej, aby sme mali väčšie, takto, takto, no, takto. Takže najprv si poprepichujeme tieto, no a ideme si to vyrezať. Vyrežeme si tieto pomocné kruhy, ktoré budú držať cisternu výko jedno, druhé a môžeme dať aj po dve do prostriedku. Takže si to vyrežeme na kartóne o hrúbke asi 1 mm, takže to nám budú, potom sa to stočíme všetko dokopy, takže ideme na to, ideme si to vyrezať. Ešte predtým si poznačíme takto, stred. Tuto máte čiarku, hej, tuto si poznačíme stred na jednu stranu, aj na druhú stranu stredy, to musia byť, lebo potom keď sa to bude stáčať, takže tuto máme J2, tu si potom zlepíme, ukážeme všetko, takže ideme si to vyrezať. Tak po prepichovaní a vyrezaní týchto dierok pokračujeme ďalej. Takže tuto máme čiarku jednu, druhú, tu som si naznačil, tak podľa týchto čiarok si naznačím aj vnútro, lebo takto poviem, v tomto návode sú iba dve výstuhy, jedna je na predné čelo, jedna na zadné čelo, ale ja odporúčam si vyrezať ešte také dve, jedna tu, lebo môže sa stať, že nám to sa nejak prelomí, alebo bude slabá pevnosť, takže ja som si navrhol, že odporúčam dať tu ešte do stredu ešte ďalšie dve, takže takto. No, keď máme tieto dierky poprepichované, vyrezané, aj takto vidíte sami, aj tu sa potom bude takto pichovať dovnútra nejaké L-ka a takéto veci, takže túto si nalepíme nakoniec dávať pozor, lebo tuto je kdesi dierka, hej, takto, aj tuto je dierka, takže takto, aby nám pošlo, hej, na túto dierka na dierku, takže pekne si nanesieme lepidlo na túto stranu. Takže nalepíme chlopničku na túto stranu, takto, pomaličky. No, nalepíme lepidla, nesieme lepidielka, takto. No, takže takto. No, dobre. Pomaličky si to nalepíme asi takto.
Pekne sme si nalepili chlopničku. Takto. A ja to ešte takto odrežeme si ju. Takto. No, takže máme chlopničku nalepenú. Takto. No. Tuto je niekde dierka ešte. Takto tu. Áno. No, tuto. Aj tuto. Aj keď sa to stočí, tak to bude takto. No. Teraz necháme to trošku preschnúť. Takto. No. Nech aby nám to troška preschlo. A teraz doporučujem stočiť túto cisternu na nejakej takejto rúrke dlhšej, hej, ako dlhšej rúrke a asi taký priemer nejaký, to ako bude mať, hej, nejaký takto, si pekne to stočiť, trošku počkať, popritláčať, hej, takže samozrejme, že je to takto je to veľká, potom sa nám to samozrejme roztočí a ešte doporučujem takúto menšiu, alebo môžete trošku väčšiu, ale ja dávam menšiu, takto si pekne dávať pozor, aby to bolo pekne takto stočené, aby sa nám tu nejak no, aby nám to bolo stočené presne zarovno, takto nám to vyšlo, troška popritláčať, vidíte sami, že je to menšia tyčka, ale potom, keď sa nám to povolí, takto, vidíte sami, že momentálne je to skoro OK, takže niekedy sa tie cisterny lepia rôznym spôsobom, ale ja doporučujem lepiť tento takto. Najprv si zlepíme túto spodnú stranu, takto, hej. Lebo ináč sa to lepí ešte momentálne takto, si to vyskúšame na krajíček, či je to OK, či sa nám to presne stretne, hej, takto. No, nám to pekne vyšlo, takže nám to sedí, hej, tá dĺžka i ten kruh presne vyrezané, takto. Dobre, tak nám to vojde v podstate dnu, takže doporučujem lepiť takýmto spôsobom, nie lepidla veľmi veľa, takto máličko, aby sa to nestočilo. No a teraz na túto takto pekne zalepíme si jeden koniec, takto. Pridržíme, jeden konček, tam pridržíme, ja som málo lepidla som dal, tak ešte raz, takto, jeden koniec, takto, ako to má ísť, no, pridržíme, nech sa to zalepí dlhšie. Takto. No. Takže naniesieme si zase na tento koniec. Tam sa to zlepilo. Ako? Tak. Naniesieme si na druhý koniec lepidla. To neveľa. Zase na nejaký centimetr a pol dĺžky. Zase si zlepíme takto. Takto si to dáme. No, takže máme zlepené dva konce. Najprv odporúčujem konce lepiť. Takto. Dobre. No, keď máme zlepené konce, tak si môžeme zlepiť túto na prostriedok, zase nejakých
cm až 2 cm naniesieme lepidla. Takto. No. A zase prostriedok tiež takto prejsť, aby to bolo v pohode, aby tam neboli nejaké, no, pozrieť poriadne. Takto. No. Potom obchať guľatinku. Takto pomocou takejto guľatinky ešte si to prejdeme. Takto. Popritlačame. No. Takže dokončíme, naniesieme lepidlo na zbytok, jeden na časť, zase obchavé, no. Popritlačame takto, no. Toto bude spodok, není to až tak vidno, ale si na tom pekne záležať, lebo podľa toho potom fakt je vzľad tejto celej cisterny. No, ešte zbytok tuto na túto stranu, tak, no, momentiček, takto, no. Takto, no. Takže zase nejakú guľatinku, alebo valček, zase takto. No, môžeme si to aj dať spolu na takto, no, nejak to pekne, tu nejaké prevračinky, porovnať to, no, takže to by sme mali, no, takže ja som si, ako som vám vravel, ja som si dovolil vyrezať ešte viacej takýchto, toto je jeden kruh, druhý kruh, túto momentálne takto, ktoré by malo ísť presne takto túto. Vidíte sami, že nám to pekne sadne takto. Akurát, je to presne vyrezané na jednu stranu, na druhú stranu. Ale predtým ešte, ako doporučujem si vyrezať také isté kružky, ako sú tieto predné. A tuto, kde sme si naznačili, tuto na tie čiary, kde sme si naznačili, tak tuto doporučujem dať momentálne takto. Tuto na tieto čiarky, ako máme naznačené, vidno. Tuto dať tiež takto. A na tieto čiarky dať ešte trošku jednu a druhú výstup. Ja by som doporučoval dať takto, vidíte sami, natlačíme to tu na túto čiarku. Ešte trošku, presne musia byť tie kruhy vyrezané také, ako majú byť. No, takto. Podľa týchto čiar pekne. Jedna výstuha. Takto. No. A keď to máme podľa týchto čiar pekne, tak doporučujem dať lepidielka, nie všade, dať lepidielka tuto na tento kantík dole, kde není tak vidno, takto, aby sa trošku prichytilo takto dole. Áno. Môžeme dať z jednej strany tak, neveľa lepidla z jednej strany, z druhej strany lepidlo na tento kantík dole. Takto. To ja vám ukazujem. Toto na vode není. Tieto dole. A aj trošku hore, ale nie veľa, aby sa nám nejak iba troška taká kvapôčka, aby nám nejak nepoškodilo ten obal. Takto. Troška, že by nám to fakt iba sa prilepilo, No, môžeme dať aj na jednu stranu alebo na druhú.
takto navrch. No, ja si myslím, že to stačí. No, takýmto istým spôsobom dáme na túto čiaru ďalšiu výstuhu. Neviem, či mám to dobre. Takže mám to padlo dole. Čo nechce. Tak. Nám to padlo. Takže takto by sme si mohli dať aj tú ďalšiu, druhú výstuhu. Takto. No. Zase na túto čiaru, ako na túto druhú čiarku. Tak. Trošku nám to behlo vonku. Nechce. Mal som tu zrobiť nejakú dierku, aby sa to dalo. Ako nezrobil som to. Takto dáme si. Takto jednak tlačiť dovnútra. Asi nám to nejak. Tak asi neviem, či si nevyrežeme túto ešte prostriedku. Takto si to dáme. No, dobre. No, máme to na tejto druhej. Takže takto. No, zase si kýdneme troška lepidla túto na spodok, kde to nie je vidno, tu môžeme dať aj viac. Takto. Môžeme si to dať niekde aj na vrch. Troška iba jemne, aby sa nám nejak nepoškodila táto vrchná časť. Nebolo vidno. Tuto môžete dať takto. No, takže máme v podstate takto si môžeme ešte pridržať. Takže máme v podstate dve výstuhy, jednu, druhú. No, takto môžeme ešte troška pridržať, aby sa to prilepilo. Takto. No. Tak, no. A teraz si v týchto koncoch, tu si to vyrežeme ešte aj tie kruhy, lebo to nám už sa fakt nebude veľmi. Takto, vyrežeme tieto kruhy. Dobre. To už sú tieto koncové. Toto ešte máme, to si ukážeme neskôr. Takže si to vyrežeme. Lepšie sa nám bude manipulovať s týmto. Aj tam prostriedku som mal vyrezať, tých prostredných, ale tak som nevyrezal. Tak si ukážeme. No. Takže takto jedna, druhá. No, druhá výstužka. Takto. No. A teraz, keď nám toto preschne, pekne nám to preschne, vidíte sami, že je to pevnejšie, už ako keby boli len tie konce. No a pochopiteľne, že lepíme ďalej, prednú alebo zadnú, to je úplne jedno. Takže takto si tu dáme, to si v podstate, už si môžeme toto aj posunúť, hore dole sa nám to dá. Takto. V podstate treba dbať na to, aby to bolo tie kruhy, aby boli presne vystrihnuté, aby neboli väčšie, nám nevojdu, a aby neboli veľmi menšie, keď tu nejaký 100 mm je tu, tak nie je až taký problém. Takže dáme si lepidla. Ja doporučujem dať lepidla nie túto po vode, ale dať si lepidlo na tento kantík. Takto.
neveľa zase v pohode, takto. Takto neveľa, ale my nám proste. Takže takto. No. A v podstate dáme to dnu. Takto. No a snažíme sa to dať pekne zarovno. Takto. Rovno, hej. Takto môžeme si to teraz pekne zatlačiť. No. A malo by to byť ešte túto. Mám teda vonku dať. Proste zarovno by to malo byť, hej. No. Tak trošku nevadí, keď to bude niekde. No. Proste takto, op, takto. Hej, no. No, takto. Troška vonku ešte z tejto strany. No. Dobre. Trošku to popritlačame, hej, aby sa nám to v podstate zalepilo. Takto. No, dobre. Takisto to spravíme aj z tejto strany. Hej, tiež doporučujem nalepiť na tento kantík lepidielka. Hej. Veľa jemne, aby sa to neprehynalo. Takže takto. No. Takto. No. No a ideme dovnútra zase. Takto. No. Tiež zarovno. No. Takže by sme mali túto cisternu ako tak zhruba ten vidíte, toto na vode není, vystúha v strede, takto si ešte rovnať. No. Takže by sme mali v podstate dávať bacha, aby to nebolo vonku. No a máme tento komplet. Potom si ukážeme ešte tieto, ako budeme pokračovať v týchto vonkajších oblúkoch, to si ukážeme neskôr. Tak tuto potom idú tieto rôzne veci na tú cisternu, to vám nebudem ukazovať, hej, zase tu dáme výstuhy, tiež ako cez tie výstuhy tiež, aby bolo prerezané tieto, čo tam idú, tieto elka, hej, a takéto veci. Najbližšie si ukážeme, ako spravíme tieto polkruhy, tieto vypukliny, jedna, druhá strana, takže dávať bacha, zalepené to je, no ako je to fakt na začiatok, je to taká proste, OK, takže toľko na dnes.